Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho Oka podcastu. Veľmi sa teším, že ste prijali moje pozvanie. No a dnes bude sedieť u nás v štúdiu veľmi inšpiratívny host. Je to môj dobrý, dlhoročný priateľ, ale hlavne skvelý slovenský komentátor, športový komentátor Marcel Merčiak. Vítaj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj. Veľmi sa teším, že si prijal moje pozvanie, že si našiel čas aj napriek tvojej veľkej vyťaženosti pracovnej. Takže Marcel, chlopec z východu, z Prešova, je, ja už si dovolím povedať, skutočnou slovenskou športovou komentátorskou legendou. Ako sa toto celé mohlo udiať? Povedz. Vieš čo, zrejme za tým bola láska k športu, ktorá nebola kvôli nejakým fyzickým a iným schopnostiam pretavená do toho, že by som mohol snívať o nejakej športovej kariére. A vo veľmi malom, mladom veku, okolo 9-10 rokov, som si vysníval to, čo robím. Takže mám najväčšie šťastie v živote. Môj koníček je moja práca a moja práca je môj koníček. A naplnilo sa mi všetko, naozaj všetko, čo som si vysníval. Sú ešte nejaké detaily, ktoré by som chcel niekedy s komentátorským mikrofónom zažiť. Ale to zažiješ ešte veľa, pretože si naozaj v takom veľkom, silnom švungu. A ja keď trošku premostím a pospomínam, čo som teda všetko popočúval v tom dobrom zmysle slova o tebe, tak môj dobrý kamarát, môj motor Maťo, možno aj poznáš, Maťo Tabačko, môžem to aj prezradiť, mi vravel, že my sme hrali futbal a Marcel stál na boku a už vtedy ako mladý chalán jednoducho komentoval to športové dianie, ten zápal a povedali mi, že my sme na tie futbaly chodili nie preto, aby sme si zahrali, aby sme toho Marcela jednoducho zažili, aby nás vtiahol do deja. Takže dá sa to zdediť, alebo sa to dá naučiť? Veľmi zaujímavé, že keď som po rokoch a sa mi tiež naplnil ten sen stretnúť sa s Karolom Polákom alebo s Gabom Zelenajom, tak veľa ľudí, ktorí aj ich poznali, mi hovorili napríklad o Gabovi Zelenajovi, že napriek tomu, že už bol profik, že už bol slávny reportér rozhlasu, že keď chodieval na prechádzky s obsom, tak si komentoval. A mne došlo do hlavy, ja som to robil, keď som bol malý chlapec, keď ma mama poslala na nákup na Prostejovskej do Centrumu, čo bolo nejakých 10 minút chôdze tam a 10 naspäť. Ja som si komentoval zápas nejaké, vymyslel som si, že Francúzsko hrá so Švajčiarskom a ako komentátor som privítal si divákov v hlave, kým som kráčal, povedal som zostavy, vymýšľal som si situácie, ako padajú góly. A s chalami naozaj bolo to tak, že my sme boli veľká partia deti na jednom dvore a traja bratia Tabačkovci tiež, ak Rasťo sa stal slovenským reprezentantom v Prešove, športovcom roka. Hádzanár, áno, vo veľmi peknej športovej kariére, veľmi múdri chlapci to boli tiež. A neboli len oni traja, ale bolo ďalších nás 20 detí. A čo viem, keď neboli oni po ruke, no tak sme sa iní piati stretli na dvore. A keď sa hralo dvaja na dvoch, a tak hovorím, viete čo, hrajte dvaja na dvoch, ja idem do brány. Chytal som a komentoval som zároveň. Vy ste Slavia Praha, vy ste Sparta Praha, Petr Žela Kříž, vy ste aj Čabala a Bielik a proste bolo to nejako vo mne, ale netušil som, že čo všetko sa tým buduje. A ešte poviem jednu vec, veľa ľudí sa pýta, odkiaľ tie vedomosti a proste ako to nasávanie do toho mozgu, do tej pamäte ide. Ja som nemal knižky Verneovky a Vinetuov, Majovky a podobne. Ani povinné čítanie som nemiloval, ale celú športovú beletriu som mal prečítanú tak, že každá kniha, ktorá vyšla o olympijských hrách, o majstrovstvách sveta vo futbale, nie raz prečítanú, ale 5-krát, 6-krát. A to som netušil, že vďaka tomu obsahu tých kníh, a to boli vynikajúci autori, ktorí ich písali, vďaka tej literárnej hodnote a faktom, ktoré sa tam nachádzajú, že čo všetko vlastne do toho mozgu nasiakneš, tým, že si to 5-krát, 6-krát neprogramovo, že musíš, ale chceš. Čo to znamená, po roku sa vrátiš ku knihe Moskva Lake Placid 1980 a zrazu ty netušíš, čo do seba, aké informácie do seba nasávaš. Teraz samozrejme už tí, ktorí chcú začať s tým športovým komentovaním, tak tie mladšie olympiády potrebujú, ale ja som naozaj netušil, čo všetko vlastne sa so mnou deje, až nakoniec, vo veľmi mladom veku, mal som 19 rokov, som už prvýkrát sedel za komentátorským mikrofónom. Pamätáš si na to, ako sme sa my dvaja spoznali? Pamätám nezabudnutelne a veľmi dobre. 1999 to bolo. Tak dajme vonku tú príhodu. My sme išli nakrúcať pre slovenskú televíziu formát Spieva celá rodina. Sedeli sme vo vlaku. Áno, mladý prípoj z Prešova do Kisaku. Rany na rané ICčko. Kde vystupujú všetci umelci z východu. A zrazu sa ten vlak v Prešovskej stanici pohol a krátko potom, ako sa pohol, aj zastal.
stál zhruba 200 metrov za stanicou. 200 metrov za stanicou, úplne v poli pri Janiske. A bolo povedané teda, že zháňame vám náhradný vlak, ale samozrejme nestihnete ten IC vlak do Bratislavy, a na to si ma oslovil. Neviem, či to už v hale bolo, alebo ešte vo vlaku. To bolo ešte vo vlaku. Ešte vo vlaku. Že my máme jednoducho auto odparkované. Že ty si Marcel Merčiak. Tak sa to zaujíš. Ty si Marcel Merčiak, že no áno. Ja poznám aj tvoju frajerku, dnešnú manželku, Mírku. Mimku, a že teda... 2001 to bolo, tak 2001 to muselo byť, ne 99. Tak 2001, som bol na vysokej škole, teda aj... Po vysokej škole si bol, po vysokej škole si bol, určite áno. 2001 presne tak, že s maminou a s ocinom, že teda, no a mal som potom obrovský zážitok, to môžem povedať tiež, lebo prvýkrát v živote som išiel so speváckou rodinou v aute, a teda vy ste sa ma spýtali, tá základná otázka bola, vieš, kde je Dom kultúry Ružinov? A že áno, a zavezeš nás tam? Áno, samozrejme. A odtiaľ už potom, ja už pôjdem sám potom do Mlynskej doliny, nie je problém. Nevedel som tam trafiť, no, tak. Bez a krásne bolo, ako ste si s čím pôjdete na javisko, ako ste si to prespevovali. To bola bomba. A potom, to bol vianočný koncert, že? Niečo k Vianociam sa chystalo. A potom, keď som to od tých pár týždňov neskôr videl, teda už nahraté priamo vo vysielaní, hovorím, no tu sú oni, že Mirka tedy, že prišla akurát z Dubaja, áno, na Vianoce, že Ondrej, však to je kamarát, a toto jedno s druhým. No? Bolo to úžasné. Tak áno, toto bolo naše stretnutie, to som chcel povedať, lebo dodnes to spomíname a traduje sa to v rodine. Už tento príbeh poznajú aj moje deti. Marcel, ako vyzerá príprava pred veľkým futbalovým zápasom? Ten tlak je asi obrovský. Mm-hmm. Vieš, že pri obrazovke je 5,5 milióna trénerov v tej chvíli. Hej, aj komentátorov hlavne. Ale ako nie. Sa ty pripravuješ na... Vieš čo, túto, chcem raz zažiť rozhovor, kde nepadne táto otázka, ale never to zlom naozaj. Neexistuje niečo, čo sa volá, že príprava na ten konkrétny zápas. S futbalom žiješ 12 mesiacov v roku, 7 dní v týždni, vždy sa vo futbale niečo deje. No a samozrejme, potom keď príde stretnutie, my napríklad vysielame onedlho kvalifikačný zápas majstrovstiev Európy, nebudem hovoriť proti komu, nie je to ani podstatné, ale tak sa sústredíš na to, že áno, teraz hľadať informácie, ktoré súvisia s tým posledným dianím, toto všetko je veľmi, je za tým veľká zodpovednosť a veľká precíznosť musí byť v tom naozaj. V súčasnej dobe overovanie faktov a nejakých záležitostí, práve čo si aj spomenul, že máme 5 miliónov trénerov a diváci majú dnes úplne inú šancu sledovať futbal ako kedysi, kde dnes, ak chceš vidieť akékoľvek mužstvo hrať, alebo akéhokoľvek slovenského futbalistu hrať, či pôsobí v Holandsku, v Taliansku, v Španielsku, v Portugalsku, tak si ten zápas môžeš pozrieť a častokrát divák, ktorý to sleduje, videl a vie o tých hráčoch možno aj viac ako komentátor. S tým jednoducho taká doba dnes je. Takže pre mňa je tá príprava, to, čo ty voláš príprava, tiež to tak nejako nazývam, ale je to absolútny kľúč k tomu, čo, aký výkon večer podáš. Musíš si aj utrieďovať nejak myšlienky a čím si starší, tak tým vlastne, myslím si, že s tou skúsenosťou komentátorskou prichádza hlavne poznanie toho, že pracujeme s emóciami ľudí. A to dvojnásobne platí pri zápasoch nášho národného tímu, kde všetci držíme palce, už nie sú za obrazovkou slovanisti, spartakovci, žilinčania, ale sme všetci naozaj fanúšikmi jedného tímu. Tak toto vždy som nejak mal v hlave a ešte pre mňa taká dosť podstatná vec, dať tomu zápasu na začiatku nejakú myšlienku, aby divák vedel presne, o čo ide, aby on to samozrejme vie, ale dať tomu jeho poznaniu a tomu, čo nás čaká v tých ďalších 100 minútach, dať tomu taký punc nejaký. Vieš, čo obdivujem na tých futbaloch, keď som teda mal možnosť zažiť nejaký veľkolepý zápas, tak tie ospevné chorály, ja neviem, Barcelóny, alebo bol som raz na zápase Liverpoolu, keď začal spievať ten niekoľko 10-tisícový. You will never walk alone. Máš aj ty, povedzme, nejakú takú obľúbenú klubovú hymnu, ktorú keď počuješ, tak vyslovene, že husacina? Tu, čo som teraz spomenul, You Will Never Walk Alone je najfutbalovejšia hymna. Z môjho pohľadu je to z takej starej piesne, ktorú obnovili v 60-tych rokoch liverpoolská kapela Peacemakers, Jerry and the Peacemakers, a adoptovali si to fanúšikovia Liverpoolu a na Anfielde to skandujú a teda krásne spievajú. Potom to majú, myslím, že aj fanúšikovia Celticu, Glasgow, Borussia Dortmund, čiže stala sa z toho taká medzinárodne známa melódia a mne veľmi, veľmi, veľmi sa mi páči ten zvyk, ktorý majú v Trnave 50 rokov od čias toho svojho najlepšieho mužstva, Veľká Trnava, Jozefa Adamca, Lacakunu, Vlada Hagaru a Karola Dobiaša. To bolo mužstvo dnes na úrovni nejakého Bayernu, Mníchov. Patrili medzi najlepších v Európe jednoducho a adoptovali si to, že jednu skladbu, ktorú počuli počas jedného z výjazdov na stredoeurópsky pohár, ak dobre hovorím tú históriu, do Talianska,
Trúbkar Nini Ricci, to z Il Silencio, trnavské, my to poznáme ako Trnavské silencio, je to samozrejme taliansky pôvod tej skladby. A je fascinujúce, naozaj fascinujúce aj teraz pri Európskej pohárovej jeseni, že je tam 17,000 divákov na tribúnach. A nechcem teraz presné číslo hovoriť, ale máš pocit, že 17,000 fanúšikov v tej chvíli jednak stoja, postavia sa na to, ako keby hymna hrala, a všetci majú, takmer všetci majú v rukách tie šály, tie červeno, čierno, biele šály Spartaka Trnava. A ešte poviem jednu príhodu v súvislosti s tým Il Silenciom. Moderoval som pre Spartak v roku 2013, 90-ku mal klub, oslavoval, tak mali takú krásnu akciu v jednom z trnavských hotelov, pozvaní boli bývalí hráči, vtedajší káder, mústva, veľké osobnosti, aj taká talk show sa robila okolo toho. Pre mňa to bola veľká podsta, že ma zavolali to moderovať. A presne na začiatku, ja som stal v zákulisí a začínalo sa to tým Il Silenciom. Ako náhle to zaznelo, všetci sa postavili a Marek Ondrejka, jeden z členov klubu, ktorý to organizoval a stal so mnou v zákulisí, povedal, pozri sa, my sme jedna sekta. Krásne to bolo povedané a naozaj, áno, toto obdivujem. A strašne sa mi to páči, milujem na medzištátnych zápasoch najviac to, keď sa hrajú hymny. Myslím si, že keď sú majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy vo futbale, tak ľudia sa aj na to veľmi tešia. Už pred samotným zápasom, že vidia, ako Taliani odspievajú tú svoju hymnu, Nemci, ako sa pri hymne tvária, Angličania. Má to niečo do seba a tieto klubové hymny naozaj to je... Tam cítiť toto previazanie, že ten klub je niečo viac pre tých fanúšikov. Tak teraz si urobím trošku reklamu. Ja som prednedávno nahral klubovú hymnu pre FC Košice, tak som zvedavý na tvoj názor. MFK Košice. FC, predtým, hej. Teraz je to FC Košice a teda som zvedavý aj na tvoj názor. Daj mi potom vedieť, či sa vydarila. A ty si spieval, počkaj, pri majstrovstvách sveta v hokeji. Áno, ale klasickú slovenskú teda hymnu. Ale... Áno, pri otváracom zápase s Amerikou. A tam bola zase taká atmosféra, že to som mal pocit, keď sme dali gól na 4-1, že vyletíme všetci. Že tá Steel Arena, keby sa vznášala, ako by nejaké UFO bolo a ideme niekam do vzduchu. No, bol to pre mňa naozaj obrovský zážitok. Čo na tebe ešte obdivujem, ty vďaka vlastne futbalu máš možnosť a komentovaniu cestovať po celom svete. Takže aké to je prísť do cudzej krajiny a zažiť atmosféru futbalových majstrovstiev sveta napríklad? Mal som prvýkrát majstra sveta, som mal to šťastie, že 3 týždne som strávil v Paríži ako 23-ročný chalan, tak nekomentoval som len v Paríži, ale samozrejme ráno si sadol na TGV a to bol ďalší zážitok, že si sa do 200 km vzdialeného Lyon odviezol za 59 minút a do mesta, ktoré bolo aj 450 km alebo 550 Saint-Étienne, tak si tam bol za 2,5 hodiny. No, spoznávať svet a vidieť svet je jedna z najzácnejších vecí pre každého človeka. Myslím si, že v tomto smere som už dostatočne nakrmený. Ja nehovorím, že sa mi nechce už nikam cestovať, to nie je pravda. Ale svet je tak nádherný a tie mesta, hlavne teda metropoly, veľkomesta. Keď som prvýkrát videl Petrohrad, ja som neveril vlastným očiam. Pred 5 rokmi na majstrovstvách sveta bol som tam v semifinálový deň a potom na zápase o tretie miesto, že môže existovať niečo také krásne. Keď ste v Paríži, tak v Paríži máte kam chodiť 3 mesiace, nie že 3 týždne alebo 3 dni. To isté platí pre Londýn. Milujem Rím. Rím je... Ak by som si mal vybrať, že čo som z európskych veľkomiest, tak Ríman. To by som bral 100%. No a ostatok sveta... Prešiel som všetky kontinenty, neuveriteľne krásna bola Austrália počas olympiády v Sydney v roku 2000. Na Austrálčanoch som mal strašne rád to, že ako keby si ti dávajú najavo, že sú tvoji kamaráti, lebo si vážia, že ty si precestoval celú zemeguľu, alebo celú zemeguľu, polovicu sveta, aby si mohol k ním, k protinožcom, na ten odľahlý kus zeme prísť. A správali sa tak priateľsky, nefalšovane celý čas. Videl som Čínu na dvoch olympiádach, zažil som Japonsko na dvoch olympiádach, Brazíliu, ale môžem hrdo povedať, že všade dobrá, doma najlepšia naozaj. No, klobúk dole. Takže silný slovenský lokál patriot. Máš teda asi obľúbenú disciplínu športov a to je futbal. Asi teda je to všeobecne známe. Ale čo vyslovene, že nerád moderuješ, ak to teda dostaneš? Tak už som vo fáze kariéry, kde už nedostávam komentovať to, čo nechcem komentovať. Ale boli časy, boli samozrejme. Keď som spomínal olympiády, tak bol som na 7 letných a na nich som komentoval, neviem, možno aj
20 rôznych športových odvetví, takže dokonca zápasenie som robil chvíľu, ešte keď Jožo Lohyňa končil svoju kariéru, pamätám si na 2-3 hodinové priame prenosy z majstrovstiev Európy v Bratislave na Pasienkoch, aj na ten jeho posledný víťazný zápas a na bronzovú medailu, ktorou sa krásne lúčil. A ak si hovoril, že nie, že čo nerad, ale v minulosti som si hovoril, že netrúfol by som si na americký futbal napríklad. A pred 6-7 rokmi som ho začal sledovať, NFL, nedeľné priame prenosy večerné. No a nie, že zamiloval som si to, ale zapáčilo sa mi to tak, že to zostalo takým, takou mojou pravidelnosťou až dodnes. A už keď sa dostaneš do toho športu, do tých tajov, toho, čo tam vlastne hrajú, o čo vlastne ide, je to úžasné naozaj, že niečo, čo si odmietal v prvej chvíli a furt sa tam len zrážajú, každé 3 sekundy je to prerušené a proste to je šport ideálne robený preto, aby Američania mohli kýbel reklamy všade hádzať a tak ďalej. Takéto názory, ktoré sú okolo toho poskladané. A potom, keď sa do toho športu dostaneš, keď zistíš, že o čo naozaj na ihrisku ide, aká taktika sa v každej sekunde uplatňuje, aké stratégie zložité oni vlastne používajú, tak je to naozaj čosi úžasné. Super Bowl sa hrá každý rok na začiatku februára, v prvú februárovú nedeľu. No a myslím, že posledných 10 som videl. Už sa to začína o 1:30 v noci. Viem, že celý týždeň potom už v súčasnom veku, že budem mať taký, budem taký dorantaný. Ale pristaneš. Ale pristanem, stanem a pozerám. Celú noc som hore, proste až do 4:30, kým neskončia. Tvoje deti sa v tebe vidia, zdedili po tebe športový talent v rámci komentovania? Vieš čo, musím povedať, ja som tiež vďačný za to, že si náno... hrá futbal, nechcem ho nejakým spôsobom preceňovať, vzácne na ňom je, že hrá ľavou nohou, ľavákov je málo, tak baví ho to zatiaľ, rád absolvuje tréningy, chodí na zápasy a taktiež rád so mnou sleduje futbalové stretnutia, čo zase mamička nie je veľmi šťastná, ale vidím na ňom, že deti majú dnes strašné množstvo toho priechodu k informáciám a to nie sú už len tradične, že printové médiá, rozhlas, televízie, ale majú tie svoje hry, tú FIFU a neviem ako všetko sa, presne ako sa to volá na Xboxoch, na PlayStation, kde sa taktiež učia informácie o tých hráčoch, ktorí kde hral, vyberajú si fantasy league, hrajú, skladajú si mužstva. Je to proste niečo, čo my sme si aj nevedeli predstaviť, že takáto nejaká vec bude môcť existovať. Takže áno, niekedy mám to potom sa prichytím, že niekedy syn má lebo prestupové obdobia sú vždy v januári a v lete, že častokrát skôr zachytí nejaký dôležitý prestup alebo prestup nejakého významného hráča a povie, oci, však ten už je tam. A ja, že ďakujem, dámy, za informáciu, za upresnenie. Tak áno, baví ho to, ale neviem. Neviem, či pôjde naozaj ďalej v tých šlapajach. Bol by som šťastný, keby že áno. Aj synovec dokonca tiež takéto nejaké, neviem, či sú to rodinné gény, alebo čo, ale tiež ho to veľmi baví, strašne rád by to robil, tak budeme im držať palce, ak si to vyberú. Tak potom náš spoločný kamarát Stano Šesták, keď ma stále stretne a sem tam sa bavíme o športe, tak ťa spomína dosť často. Mm-hmm. Ste takisto dobrí kamaráti. No a vraví, že tá tvoja povestná hláška vtedy, keď dal ten futbal, že to kolovalo po všetkých dedinách a krčmách na východnom Slovensku. Dobre zrobil. Takže nebojíš sa ani dialektu, pochopil som. Bojoval si niekedy s tým, že predsa len však sme východniari, taliansky prízvuk všetci máme. A u teba ho teda nie je cítiť. Ako sa to dalo odbúrať? Neviem, či nejaký autopilot, ale začínal som s mikrofónom v internátnom rozhlasovom štúdiu ako 18-ročný chalan a rýchlo to prešlo. Viem, že Marko Škop, veľmi známy režisér dnes, Prešovčan tiež. Obdivujem jeho filmy. Filmy, perfektné dokumenty, nielen dokumentárne samozrejme, ale on bol môj taký mentor a tutor, keďže bol rok starší. On ma učil pracovať s mikrofónom, robil to, mal geniálny hlas, tiež mikrofonický hlas, úžasný. Ako speakera som ho mal veľmi rád a naučil ma to nejak a už to nešlo potom dajak. To sa nedá naučiť, s tým sa človek musí narodiť. Neviem. Práve, že niekedy, keď sme sa civilne bavili, že tá červená by zhasla, tak... My sme asi rýchlo prešli, ne? Taj akci, pána. Marcel, žiješ naozaj v veľkom svete, častokrát vo veľkom strese. Ako ty dokážeš relaxovať, vypnúť a povieš si, že teraz som dobil baterky a zase viem fungovať ďalšie dni? Keď ako som spomenul, keďže koníček je moja práca a práca je môj koníček, tak asi málo koho prekvapí, keď poviem, že oddychujem pri sledovaní zápasov, ktoré nekomentujem a sam každý víkend ti ponúka množstvo veľkých súbojov vo veľkých ligách, ale samozrejme mám rád rodinný program, mám rád, keď sa stretávame, máme po vzore krstného otca, sme takých 5 newyorských rodín, to voláme, všetci sme z východu pôvodom, žijeme tuto na západe, takže stretávame sa 5 rodín.
úžasná partia, takto sme, neviem, posledných 10 rokov strávili. Vidíme, ako nám deti rastú, ako už odchádzajú, nie že na základné, ale už aj na stredné, aj na vysoké školy. Verím, že nám tá kamarátska väzba vydrží, lebo mať známych, sám to dobre vieš, znamená oveľa menej ako mať skutočných priateľov a dobrých kamarátov. Takže sú veci, ktoré si v živote musí človek vážiť veľmi, veľmi. A toto je jedna z tých, ktoré si vážim asi najviac. Silné slova. Tvoj taký ešte možno nesplnený sen, aj keď si teda povedal, že v zásade sa ti splnilo všetko, po čom si tu užil. Ja si myslím, že vždy sa ešte niečo nájde, čo by človek chcel zažiť. Tak... Ešte, sme traja, ktorí sme, len traja stále, ktorí sme v histórii televízneho vysielania na Slovensku komentovali finále majstrovstiev sveta vo futbale. Karol Polák, Miro Michalek a moja maličkosť. Takže môj sen je taký, aby sa to číslo 3 nezmenilo ešte nejaký čas, ale samozrejme na to vplýva veľa faktorov. Uvidíme, či majstrovstvá sveta vo futbale budú ešte na obrazovkách našej verejnoprávnej televízie. A môj veľký sen bol komentovať nejaké veľké víťazstvo slovenských športovcov. Bol som pri tom, keď Nastia Kuzminová získala 3 zlaté olympijské medaily na zimných hrách a Peťa Vlhová, keď vyhrala ten olympijský slalom v Pekingu. A veľmi, veľmi som si želal komentovať raz Slovensko na majstrovstvách sveta vo futbale. To sa mi splnilo. Ešte sme tam vyradili aj uradujúcich majstrov sveta Talianov. To je zážitok na celý život. Hrali sme 8 finále majstrovstiev sveta a keby sme boli cez tých Holandianov prešli, tak by sme boli hrali s Brazíliou v štvrťfinále. Tak môj veľký sen ešte taký malý, neviem, či je splniteľný, na to musia odpovedať futbalisti, je komentovať zápas Brazília-Slovensko na majstrovstvách sveta. Verím, že sa ti to splní a keďže každý návštevník Prešova, ktorý vystupuje na hlavnej stanici vlakovej v Prešove, je privítaný touto zvučkou, tak symbolicky na záver. Aha. A od Prešova, a od Prešova, a od Prešova v tým poľu nešeše Marcel, šerdečko mojo, nešeše Marcel na koniu. Marcel, nesaj ďalej na koni komentovania športu, pretože to robíš najlepšie. Ďakujem pekne. Silno ti držím palce a ďakujem za teba, za tvoj vklad, za to, že si pre mnohých ľudí vzorom a bez teba si nevedia predstaviť športové zápasy a to všetko, čo do toho dávaš. Ďakujem pekne, Hlore, ďakujem pekne.